Alebo ne. Áno. Ahojte všetci! Takže sme tu opäť po víkende, dúfam, že ste ho mali dobrý aj vy. Takže dneska opäť v kreatíve budeme hrať. Zajtra by som natočil aj Survival už konečne, aby som nebol noob! No počkaj, zoberám si aj TNTčka. Môžeme. Ideme. Hopa. Ideme do dediny villagerov. OK, sme vo villagerskej dedine. Dnes sme tu. Opäť. Vidíme, či dve TNTčka zabijú dole. Co? Goleme. Ty umreš. Čestné slovo. Dole. Jupi! OK. Tak sa chvíľu budem pochať, ak mám to ide. Robíme tu opäť ľuďom zle. Počkaj. Sa mi ľúbi. Opravím. Čo som povedal? Opravil som to, ne? Si sa trošku zle, ale nevadí. Ako tam nevadí. No nevadí. Čo mi ľúbi už? Čo tu ešte? Vybijeme okna. OK. Všetky? OK. Ešte jedna. Aby ste si nepovedali, že som lenivý a nič tu nespravím k tomu. Tak mám
Chybičko krásy. Už ste spokojní, ďakujem. Ja sa vrátim vlastne naspäť do jednej. Vidíte, o ktorý som to zničil. Zase spomínam, dajte aj like, vidím už tej sérii. Ale dajte aj odber, samozrejme, aj iným. Lajky ma už moc nezajímajú, so nič zlom, okej? Hej, okej, ideme na to. Takže, ideme na to! On se do toho chytil! Ešte sem musím dať. Ideme. Koniec. Ale už musím sa baviť. Haló. Aj potom. Toto som dlho nespravil už. Yes. Moje obľúbené krásky. Počkej, s tým môžem zabíjať? Okej. Nechaj to vyvíjať. Jeden hitek! Kámo, čo? Počkej, skúsime moju starú metódu. Spider Dave! There's a spider on my ceiling, you naming in name. Spider Dave, you bad behave. Ho ho ho. No. Jak vidíte, je na někdo. Choď do tej diery, kámo. Choď tam, pakuj, na zem.
random typek má luk, frajer. Kam vidím. Idem ťa zachrániť. Najlepší je tu zombík. Tak to nič nerobí? Ne, teda nič. Kam, reálne, počuj, mrkni na mňa! Robí ti to niečo? Áno? Ne? Vy ma budeš ignorovať? Uvidíme, čo to podľa mňa ide. Vili Jerry, že? Ja to vypmám. Nein. Enderman, dá sa zapaliť? Ne. Spider Dave zase. Okay. Toto som moc veľký díl nerobil. Stýď sa! Ty, že si môj potomok. Skočíme a roztopíme ľad. Uvidíme, že keď dopadnem na ten ľad, či sa rozbije. Cože? Roztop sa, prosím ťa. Toto... Roztopí sa, že? Yes, dobre, aspoň niečo tu v tomto Minecrafte dáva logiku. Dáva logiku, lebo zapaliť sa na... lebo on sa zapaliť na... Sedládu nedá! Ježiši! Samozrejme, má pre vás, pre mojich fanúšikov veľmi dobrú správu. Ale musíte dať odber a like. A Igrimu štajte. Igrimu. Igrimu štajšovi dajte odber. Jasné? A mám pre vás prekvapenie. Zajtra vychádza môj limitovaný Mac, takže ešte neviem, jak to dám na internet, ale pokiaľ bývate v Malackách, tak každý piatok pod základnou školou budeme na sebe masku, takže dojdete za mnou a budeme z masku tekvice, takú upletenú. Ja mám tam merch a takto. Tričko stojí okolo nejakých 5 eur, poštár 1 euro, postavička 30 centov a náramky, ktoré sa ešte robia, gumené, tie budú stať okolo nejakých eur 20. Takže klikajte a... Čo klikajte? Ja kliknem! Takže... dojdite pred základnú školu v Malackách, v Záhoradsku a... ja vám ju dám. Môžeme sa tým odlovať, môžeme zadarmo netrúbať. Ja viem, a nejsem strašný, len ja... Takže teraz za vás lusknem, takže dojdete za mnou a ja vám lusknutím 2 prstov dám merch. Za peniaze. Ne zadarmo. Lebo ja som youtuber, musím z niečoho žiť. A samozrejme, ten čas, vidím, že strašne rýchlo mi idú odbery, takže z neznámeho dôvodu. Takže toto, keď budem mať vyššie nejakých 50, tak proste to bude tak, ja by som povedal. Teraz viem, akože robil som to pole, mi to ľúto.
Prepačte, toto je fakt. Vidíte, že keď je tam. Čo zachovali sami? Vidíte, nikto si s tým nedal veľkú prácu, že? Nikto. Ježišimária, ja som strašný, ja viem. Nehovorte mi, ja viem, vy to ani nemusíte hovoriť. Nikto si s tým nedal veľkú prácu, ja to viem. Rýb práca, rýb. A teraz ideme robiť zlodom. Takže takto, aj zlodejom to odkazuje. No, to, je to vtip, takže to pokopte, vlastne môžeme to zoberete na schvál, že tu nabehne policia. A bylo by tam, že jde také ne, že mi to nabehne policia, samozrejme. Ja nerobím zlo ľuďom, ne, že mi tu nabehnú kuklači ozbrojení. Najúčinnejší spôsob, jak sa dostal z nich. Kámo, to odpálilo 2 domy! A ešte 2... Áno, počkej. Čo som povedal? Prečo to robím, lebo niečo som dostal. Vidíš. Zalezel. Jako počkaj, ty si zalezel, lebo mám mage, alebo ti vadí to ten dážď? Jako brácho, ty nejsi chlap. Co si zač, brácho, reálne to co si? Takto. Nejsi chlap. Ničo domček. Ďalej, domček číslo 2. Ďalší domček. Vlezeme do komína, jak Santa Claus. Idem tam. Musím do komína sa dostane. A takto sa tam dá dostať, toď. Ja som vylezol komínom, toď, komínom. Som tu, komín. Jak sa dostať do domu? Najväčšie spôsob. Zabudli ste si kľúč. Mámka vás nevypleška, nebojte. Ale nič. A viete čo, zahľadím po sebe všetky stopy. Ja som skoro povedal na dávku. Tu hodím tieto... Jaký redstoneové bočičky, to je TNT! Maria! Už som tak... Mne ten víkend vybil mozog, ty kokos. Aaaa! No, pamätám ešte svoje prvé video. To bolo strašné, že? Uvidíme, koľko spraví škod na dome jednom minúte. Ježišimaria! Ježišmaria! Dajte normálne flačku, toto to neviem. Okay, jedno TNTčko. Není tam veľa škôl. No, docela dosť. Nespravil som tam veľa škôl. Sigma, bolo.
sa opäť zjavuje... Ne! Treskal som do chladnice, ja viem. Nemám v pobehe byť agresívny, ale to už je malo. Dúfam, že som ja nepoškodil. Lebo platiť ju nebudem. Zas na to padá sneh. On tu je... Koľko zničí tej skaly to TNTčko? Jedno! Iba jedno, kámo! Tak veľa. To je moc. 3 plus 2 je to strašne moc, to je koľko? 10, ne? Ešte počítať viem, veď ja chodím ešte do základnej školy a dobre viem počítať. A ešte si pamätám z 2. alebo 1. ročníka, že 5 plus 5 je 11. To dobre viem. A viem dokonca, že aj 8x8 je 1. To viem. Lebo 8 minus 8 je 0, ale keď nerátáme 1, to je v podstate 1. To 1 plus 0 to nerátáme. Schválne. Viete, koľko je 1 plus 1? 2? Ne, 2. 3. To som v obchodoch zdražil. Viete o tom, že keď medveď pomáha v Minecrafte zabúnka, to v skutočnosti znamená, že sa mu nepáči, že je s ním nebol bielý. Haha, ja som vtipný. Dajte mi normálne cenu najlepší komiks roka. Ok, dobre. Ja som strašne vtipný. Už počúvajte, ja už dochádzam na pali. Myslím, že celé vidíme. Ešte jeden domček. Aby ste sa mi nestežovali do komentárov. Že Creeper, ty si predsa nezničil ten jeden, tak ja to spravím. Aby ste sa mi nestežovali, tak to spravíme, prírodne to spravíme. Je to prírodné zničenie. Prírodne to zničíme. A ja som myslím, že ten dom už je zničený dosť. Stačí už. To dáme s TNTčkami. A... Bavíme to ešte. Takže toto je záber tohto videa. Viem, že dneska to nebolo nič moc, lebo mi už dochádzajú nápady. Ale fakt píšte mi do komentárov, čo by ste chceli natáčiť, ale fakt už neviem. Takže lúčim sa s vami Creeper a